Dobrý večer, na meno... Áno, vy máte akú dobrú toto, tak to sa Ďakujem. Sviatočná. Toto. Máte už nový rok? Ako? Máte už nový rok? Tu mám celý rok. Máte svetelnú projekciu. No, viete čo, to tak postupne rozširujem, lebo ľuďom sa to páčilo. Minulý rok cez Vianoce som mal iba tie červené bodky, cez Bielú noc som dorobil tie vlny, no a nedávno ten mesiac. No, Ďakujem. Ja to je? Ďakujem. Pošlem to kamoško na takéto svetelka. No jasné, kľudne. Bežne si fotia aj natáčajú si TikToky. Fakt? No. To bol vážna fakt? No? To je malé detko. Ale poviem pravdu, vy ste prvá žena, ktorá si fotí svetelka a nie seba pred nimi. Aha, áno. Aha. Ženy väčšinou, akože vážne, ženy sa fotia pred tými svetlami, že selfiečka, a chlapi si väčšinou fotia svetelka. A to čo máte, akože, jak to volá? No pre lepšiu náladu. Ale áno, to čo tam máte? Čo ste tam dali ten, to bublička, ja chcem taký domov. Fakt? No, čo to je? Tak mám tu odkaz na YouTube a tam je vlastne, ako som to vyskladal. Jak to by ste vyskladali? Aha. Neviem, také. Ale to je primitívne, to sú 3 veci z AliExpressu. Ja to neviem. Jedno sú tie bodky, to som mal minulý rok na Vianoce, ľuďom sa to páčilo, tak som to rozšíril tento rok, že som tie vlny som dorobil. To je druhý projektor a tretí projektor, keď bola biela noc, tak som dal ten mesiac. No a vy to máte to jednoduché, sa naučíte. A to dáte iba do USBčka. A bez blesku vám to lepšie bude vidno. O 400 metrov. Odbočte doprava. Selfiečku, že to ani není vidno kľúči. Á, vidno to. Fakt? No aspoň s iPhoneom mi to ukazovali, že to vidno. Dobre, jak... A tie vlny sa dajú ešte takto meniť. Jež, to ste mi mali hneď, keď to natáčala som. Neviem, aká farba sa vám najviac páči, ale... Fialová? Počkajte, to je toto? To som ešte nevidela, ale som, že wow! Čo vydala za tú kameru?